Všetko je pripravené na úvodný výkop. Poďme si v rýchlosti pozrieť zostavy oboch tímov. Tá Dunajsko-Strecká je identická s predchádzajúcimi dvoma kolami Fortuna ligy, teda tréner Tomislav Marič vsadil na osvedčených 11 hráčov. V brane je Tujvel, v obrane Štepanovský, Michalík, Kvin a Brašeň, pred nimi dvojica Ľubičič a Straka. Na krídlach Sar s Pačindom, trojgolovým strelcom z tejto sezóny, a na hrote bude dvojica Ákoš Sárka spoločne s 19-ročným tínedžerom Robertom Polievkom. V zostave Slovana sú oproti pohárovému zápasu v Krasnodare až 3 zmeny. Nechytá Ján Mucha, ktorý má problémy s nakopnutým chodidlom, takže medzi troma žrďami Martin Krnáč, pred nimi štvorica Kotula, Šaláta, Gorosito, ktorý hrá na miesto Hudáka a Podaný, potom pred nimi Sekulič a ofenzívna petica Mesároš, Štefánik, Milinkovič, Priškin a Zrelák. A prvý strelecký pokus hráčov Slovana, 4. minúta domácej príležitosti, ale Ákoš Sárka sa nedostal k lopte cez bývalého spoluhráča Kornela Šalátu a prvá obrovská príležitosť. 5. minúta, strelecký pokus na bránu Martina Krnáča a bol to Erik Pačinda, ktorý vyskúšal jeho pozornosť. Dalo sa nám, že lopta obtrela brvno. Poďme si ešte pod dôkaz. Erik Pačinda sa pozrel a z veľkej diaľky napriahol, že na oboch stranách takmer dvojmetroví hráči, či už je to Michalík, Sárka, Šaláta, takže množstvo centrovaných lopt. Teraz je tu príležitosť pre Sara a opäť lopta, ktorá tesne míňa Krnáčovú bránu. Po necelej minúte teda druhá dobrá príležitosť pre Dac Dunajská Streda. Najskôr to bol Erik Pačinda, ktorý to skúsil spoza 16 a teraz Sar, ktorý už bol vo vnútri pokutového územia. Gorosito vyváža loptu. Neurobil to však najlepšie. Bol tam Brašeň a Pačindová strela. Krnáčov zákrok. 9. minúta, Dunajská Streda s 3. ohrozením brány. Nepodarilo, no a takým skrytým snom by bola účasť v pohárovej Európe. Ďalšia akcia Dunajskej Stredy a ďalší pokus, ktorý mierí nad bránu. Tentokrát to bol Peter Štepanovský. Takže zhruba v minútových taktoch alebo intervaloch Dunajská Streda útočí. Nie a nie, to tam zatiaľ padnúť. Bol tam ale Karol Mesároš, opäť Sárka. Presnosti v strede pola. Toto už offside nebol. Prihrávka na Priškina, ktorý môže zakončiť a otvára skóre. Tamáš Priškin, 1-0 pre Slovan, 15. minúta. Prvý strelecký pokus do priestoru brány a gól maďarského reprezentanta Tamáša Priškina. Takto je ľadová sprcha pre domácich, ktorí boli aktívnejší, ktorí mali viac streleckých pokusov, lenže zabudli na Tamáša Priškina, ktorý z ostrého uhla na radosť fanúšikov Slovana prekonáva Tomáša Tujvela. Takže 1-0 pre Slovan na radosť aj trénera Dušana Titu. A ešte sa pozrime na to, ako Samuel Štefánik zachytil v strede pola pas. No a Tamáš Priškin presnou strelou prepálil aj brankára Tujvela. 1-0 pre Belasi. Však prišiel Ján Mucha a Krnáč prišiel o svoje miesto. Teraz je tu druhá príležitosť pre Slovan. Samuel Štefánik mohol zvýšiť na 2-0, ale prvý úspešný zákrok si pripisuje brankár Tomáš Tujvel. Tak po pravej strane Slovana a po ľavej strane, defenzívnej strane Dunajskej Stredy. To zatiaľ ide najjednoduchšie. Opäť tam bola chybička Kvin Slovana, Gorosito a Sekulič. Gábor Straka sa snaží niečo vymyslieť. Polievka má pozíciu na to, aby zakončil, ale po necelých 25 minútach namieril presne tam, kde stál pripravený Martin Krnáč. Toto bola výborná príležitosť na to. Technická strela k jednej či druhej žrdi už mohlo byť vyrovnané. Dobre to urobil, dostal dobrú loptu, ale je výkon opäť, alebo je to nejaká šedá situácia, dlhá lopta, tak... Pozor teraz na Zreláka, ktorý môže zvýšiť na 2-0. Zrelák padá, nebude to penálta. Teraz chválime za dobrý defenzívny zákrok Kamerunča. A ešte jeden pohľad na šancu Adama Zreláka. Vidíme, že to bol čistý.
Takže aj tento rok zahrá Erik Pačinda 10 minút pred koncom prvého polčasu. A je to gól! 1-1. Dunajsko-Stredčanom to vyšlo a Kvin, ktorého sme kritizovali pri góle na 1-0 pre Belasík, tak je to predsa len stoper domácich Kvin, ktorý vyrovnáva a ktorý mal pred pár sekundami dobrý defenzívny zákrok. Mikrosúboj so Zreľákom sa presadzuje po rohovom kope Erika Pačindu. 1-1 v Dunajskej Strede. Kvin sa zavesil do vzduchu, prehlavičkoval Nikolasa Gorosita a už je to na Žitnom ostrove veselšie. Zachytený pohyb Kvina. Dobre sa nabehol, trošku zaspal Gorosito na nej, myslel si, že už má. Ljubičič. Na pravej strane má voľného Štepanovského, vybral si Sár centruje a Polievka sa nedostal do koncovky. 43. minúta, lopta bola ešte tečovaná, takže bude z toho tretí rohový kop pre Dunajskú Stredu. Množstvo centrovaných lôb. Táto bola takmer úspešná. No a teraz dáva pokyn Pačindovi, aby zahral roh. Hlavičkoval Šaláta, ešte Pačinda bude mať druhú príležitosť. Myslel to dobre, lopta nebezpečne skočila pred brankárom Krnáčom. Ljubičič. Pačinda. Pačinda opäť proti Kotulovi. Pačinda odcentrovala, lopta pohľadila brvno aj druhýkrát z kopačky Erika Pačindu. 45. minúta, druhá smola pre Dunajskú Stredu. Erik Pačinda si verí v súbojoch 1 proti 1. Brašeň. Lopta poskakovala na čiare, ale hraciu plochu neopustila. Teraz je tu príležitosť pre Sára, ktorý páli nepresne. 2 roky mladší ako väčšina hráčov. Takže možno budúcnosť Slovana. Mauro González, 18-ročný záložník. Pozor na Sárkovú príležitosť. Sárka, ale už to prekombinoval. 3-2 v prospech domácich na žlté karty. Čo bude z tohto priameho kopu Marka Milinkoviča v 72. minúte. Milinkovič hľadal Gorosita, tvrdá strela spoza 16-ky. Predvedol skvelé solo, ale Slovani si sa už musia brániť. Pavol Jurčo, toto je príležitosť na gól na 2-1. Ákoš Sárka. Jurčo faulovaný Sekuličom, ktorý už žltú kartu má. Bola z toho výhoda pre Dunajskú Stredu. No a bude to vylúčenie pre Sekuliča. Druhá žltá karta v rukách Kamila Horváta pred očami Sekuliča a to znamená v 77. minúte oslabenie pre bratislavský Slovan. Sekulič sa vykartoval v rozpätí 70. a 77. minúty. A to všetko hrá do karát Dunajskej Stredy, ktorá bude mať štvrťhodinovú presilovku. Ak teda neuvidí niektorý z jej hráčov takisto červenú kartu. Pozrime sa na to ešte raz. Bol to úplne zbytočný faul, odohratá lopta, ale ja si myslím, že nechtiac šmykol sa. Opäť výhoda pre Dunajskú Stredu po faule Gonzálesa. Opäť Argentínčan, ktorý stráca loptu. Sárka a Krnáč. Niekoľkokrát sa ako Sárka snažilo takúto koncovku. Chrbtom k bráne i hneď z otočky. Teraz mu vyšla, ale gól na 2-1 z toho nebol. Jemnúčka lopta, ale to je pochúčka pre Gorosita. González kazí ďalšiu prihrávku. Zachytil ju Michalík. Pačinda. Ešte Erik Pačinda. Míňa bránu Krnáča. Dunajsko-Strečanov. Štepanovský. Pavol Jurčo nebol v offside, ale pošmykol sa. Ešte je tu príležitosť, ale toto už offside je.
Takže ak by aj Sar skóroval gól, by neplatil v 89. minúte. Krásna akcia, pretože Jurčo sa vyhol tej offsideovej pásci. Už zrejme myslel na koncovku, len ešte nemal loptu. Navyše, klský terén. On dobre nabiehal z druhej vlny. Áno, bol proti nemu, teraz to sledujme. Teraz ju špatne prebral a pošmykol sa. Ešte sa snažil z toho vyťažiť niečo. V čistej gólovej šanci. Posledná nakopnutá lopta a záverečný hvist. V Dunajskej Strede sa ani na 5. pokus nepodarilo doma zdolať bratislavský Slovan a tak stále platí to, že posledné víťazstvo na Žitnom ostrove nad Belasími zaznamenala v septembri 2011. Dnes je z toho zmierlivá remíza 1-1, s ktorou môžu byť zrejme viac spokojní hráči Belasí, ktorí síce viedli od 15. minúty po góle Tamáša Priškina, lenže v 36. minúte vyrovnal Moe Kvin.